Môžem? No. Nero, nohe. Poď. Nero. Poď. Poď, k nohe. Poď. Ale ku konci im to vždycky už ide. Hej. Môžeš mu dať nápis. Sám alebo si ho podrží. To je Nero, normálne. sadni. To nie je bez Sadni. vodou. Daj si ho tak, ako chceš, aby ti išiel, ak by si ho púšťal z chladiny. Pridržím ti ho? Myslím, že nechce. Dobre, no jak myslíš? A ideš Nero, ty. zostaň. Ak ti nevadí moja malinovka? Nevadí zlatý, len či tebe nevadí, že ja sa z nej napím. Áno? Môžeš. Nero, ku mne. Braďo. Sadni. Ty prekonáš prekážku a volá si ho, áno? Zostaň. Hej. Zostaň. A voláš. Ku mne. Hej. Výborne, hyb sa, tam nejde o to, že si predsadne, tam ide o to, že prekonal. Super. Teraz čo? Aport. Sadni. Ale aport sa vám dala preto, že nikto ho nerobíte. Hoď ten, nemáš oné drahý 5000 korunový telefón? Mám. Zostaň. Vpred. Zase motil. Dobrý aport mám. Áno, navyše, lebo to je navyše, Sonička dostala, aj on dostane, lebo to je Nero, ku mne, disciplína, poď ktorá donies. nebola v tom. Nero, To je dones. bonus akože, ne? Áno. Prines, kde je? Kde je? Hľadaj. Výborný, ku mne, poď. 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 Dobre, Výborný, preskokuj. Cez každú jednu, poď. Poď. Tak, a ideš. Poď. A ideš? Dobre. A ešte tú poslednú. Dobre, vychvál si ho. To vidíš, to ti pes nenacvičí len tak. Nohe, sadni. Poď vpred. Hej. Poď. Hej. Na čo máš šišku v ruke, prečo mu neukážeš? Poď. Už to máš aj tak len za polku bodov, ale teraz mu to ukáž rukou, tak, a ukáž mu. Poď. Hej. Tak, Ty si moc. Poď. no. Dobre. Na 100 mieste sa umiestnil Karol Lebedinský so psom Nerom. Ja pískam rád. Ty budeš pískať a pískať. Ja som kričala. A jak mám Pískať, ja idem do Nero. budem. Budeš pískať a pískať. Dajte si